Želám vám všetkým krásny pondelok. Ja viem, že táto veta je trošku nezvyčajná, ale tak to je. Pondelky niekedy zvyknú byť také, že nové začiatky. A máme tu aj taký nový začiatok. Dnes výnimočne, teda dnes v pondelok končí katalóg číslo 5. Ak ste ešte z tohto katalógu nerobili žiadnu objednávku, tak je najvyšší čas, aby ste to dnes urobili. A ja vám v tomto videu krátkom samozrejme poviem, na ktoré produkty alebo na ktoré výhody alebo ponuky máte ako VIP klient nárok. Ak ste robili objednávku v katalógu číslo 4, tak máte automaticky časopis Business and Beauty. Ak ho nemáte, nevadí, pretože všetky ponuky, ktoré sa v tomto Business and Beauty nachádzajú, platia naozaj pre všetkých VIP klientov a jednoducho na všetky produkty alebo ponuky máte samozrejme automaticky nárok. Prvá ponuka, ktorá je si myslím, že veľmi, veľmi dôležitá a mi sa veľmi páči, je za 15,99 a sú to tri výrobky, ktoré si myslím, že sú naozaj plnohodnotné a naozaj stoja za to, aby ste ich vyskúšali a medzi prvými. A je to nová toaletná dámska vôňa z katalógu číslo 6, potom je špeciálna pleťová maska z kolekcií Swedish Spa a super sérum z kolekcií Novage a toto sérum je zmatňujúce, je vlastne s takou pipetkou a naozaj veľmi dobré, ak máte zmiešanú masnú pleť, tak na vyskúšanie je to úplne úžasná vec. Potom sú tam nejaké katalógy a vzorky. No a táto sada všetkých týchto produktov, čo som povedala, stojí len 15,99, čiže úplne super cena. Ak ste pozerali už aj živé videá od Filipa, alebo si pozriete potom ďalšie video, ktoré som pre vás nahrala o Astaxantine, o produkte, ktorý si myslím, že v dnešnej dobe naozaj veľmi dobre vyskúšať, pretože ako prevencia na imunitný systém je fantastický. Je to tzv. Astaxantin, je to najsilnejší antioxidant na svete. Ak si kúpite jeden, máte ho za 16,99, samozrejme VIP klienti majú 20% zľavu a tí majú nárok aj na to, že ak si objednajú 3 tieto Astaxantiny, tak štvrtý máte automaticky zadarmo. Je to samozrejme čerpané z tejto brožúrky Business and Beauty. Čiže každý poradca, každý VIP klient má nárok na 3 plus 1 zadarmo. Je to ponuka, ktorá je skvelá a naozaj využite, pretože je to úžasná vec. Takže toto je prvá vec, ktorá je, ja si myslím, že top vo všetkých ponukách, ktoré sú v katalógu. Ďalšia ponuka, ktorá je, a to je novinka, je to nová toaletná voda Amber. Táto toaletná voda je v katalógu za 17,99. Je to novinka, je to vôňa, ktorá je naozaj taká očarujúca alebo okuzľujúca. Naozaj, že fajn. A v prípade, ak si objednáte dve tieto vône, tak ich máte len za 19,99. Dobre ste videli, že teda rozdiel je tam len niečo cez 2 eurá. Sa neviem vykoktať. Cez 2 eurá, takže to je tiež taká super ponuka, ktorá ja si myslím, že je fajn. V tomto Business and Beauty samozrejme máme aj také špeciálne top produkty, ktoré ja si myslím, že stoja za to, aby sme si ich len tak rýchlo zbežne prešli. Je to špirála Wonderlash, je to špirála, ktorá je najpredávanejšia v Oriflame. Potom sú to samozrejme sprchovacie gely. Sprchovacie gely nájdete na závere tohto katalógu a sú za euro 59, čiže sú úplne super. Astaxantin, o ktorom som už hovorila, potom je tam vôňa Amber, no a samozrejme sada, ktorá sa skladá z troch výrobkov a je za 7,99 a v tomto, alebo v tejto sade sa nachádzajú tri výrobky, je tam hojivý zázrak, je tam špirála a je tam nočná maska z kolekcie Novage. Táto maska je naozaj výborná v tom, že obsahuje kyselinu hyaluronovú, je v krásnom balení, možno, že ak niekomu chcete poslať, či má nejaký sviatok, tak naozaj táto sada za 7,99 je určená pre všetky dámy, ženy, slečny, naozaj úplne pre všetkých. A táto ináč nočná maska, ja som osobne vyskúšala, je veľmi dobrá aj na vysušené ruky a natriť si to na noc a dať do rukavičky. Takže toto je fantastická ponuka. V prípade, ak urobíte objednávku za 60 bodov, môžete si vybrať jeden z týchto produktov alebo sád. Je tam sada z kolekcií Herix, čiže na vlasy, na masné vlasy, je tam šampón a kondicionér, potom je tam antiperspirant za super cenu, olejček, ktorý je s avokádovým olejom, ten sa dá používať na vlasy, na telo alebo na masáž, no a samozrejme je tam aj vôňa. Všetky produkty majú skvelé ceny, všetky tieto obrázky samozrejme dáme pod tento príspevok, takže si to môžete pozrieť, ale toto je ponuka, ak urobíte objednávku za 60 bodov, nenásobí sa. Čiže môžete si vybrať len jeden jediný výrobok.
No a posledná vec, ktorú by som teda chcela pripomenúť, ak sú ľudia, ktorí by si radi objednali produkty Oriflame a nie sú ešte VIP klientami alebo nie sú členmi Oriflame, tak ich môžete samozrejme pozvať do Oriflame. Stačí, keď vám napíšu údaje, ich údaje a samozrejme vieme ich do Oriflame zapojiť. Môžu získať takéto skvelé, krásne hodinky, ktoré sú úplne, mne sa páčia, pretože merajú vaše kroky, srdce, tep, merajú telefón, nie že telefonovanie, ale SMS-ky. Naozaj to sú multifunkčné hodinky, ktoré sú úplne fajn a noví poradcovia môžu tieto hodinky získať len za 2,49. V prípade, ak chcete vedieť viac informácií, tak mi pošlite správu a všetko vám veľmi rada vysvetlím. Takže toto sú ponuky, ktoré sú platné už len do dnes. To znamená, že môžete vlastne objednať výrobky z katalógu číslo 5. Ak si neviete poradiť, kľudne ma môžete kontaktovať, budem veľmi rada, alebo kontaktujte slečnu, ktorá zdieľala toto video. Želám vám všetkým krásny pondelok a nezabudnite, úsmev je jediný liek, ktorý naozaj môžete dávať všetkým okolo seba zadarmo. A myslím si, že v dnešnej dobe alebo v terajšej situácii je úsmev veľmi veľkým darom. Krásny deň vám želám. Ahojte!